90. rokoch som pracovala ako upratovačka v jednej nemocnici na gerontologickom oddelení. Bola to práca, ktorú som vlastne ani nechcela robiť. Hľadala som si nejakú inú prácu, ale keďže neboli iné možnosti, tak po dlhom hľadaní som nakoniec prijala aj túto prácu. Hneď na začiatku som pochopila, že klienti, aj personál to tam má veľmi ťažké, pretože tých ľudí tam bolo veľmi málo a ľudí tam bolo veľmi veľa a zamestnancov veľmi málo. A často to boli už ľudia, ktorí boli dementní alebo mali nejaké psychické poruchy, takže ani nevedeli, že je obed a že majú ten obed na stole. A keďže toho personálu bolo málo, tak často ten obed im vzali bez toho, že by sa boli najedli, lebo sa to ani nestihlo. Nevedela som vôbec, že ako im môžem pomôcť, pretože ja som tam bola ako upratovačka a nič veľké som pre nich nemohla urobiť. Okrem toho, že som sa teda s nimi rozprávala, bola som na nich milá a modlila som sa za nich, samozrejme. Modlila som sa za nich aj v práci, počas práce a potom aj doma v kaplnke. Mala som po celý čas pocit bezmocnosti. Že bola by som im rada dopriala nejaké lepšie podmienky. Viem, že raz tam prišiel aj nejaký pán so svojou mamičkou a rozprával sa s vrchnou. Som bola svedkom toho rozhovoru a on vysvetľoval dopodrobna tej vrchnej, že čo tá mamička o ktorej hodine presne robí, kedy jej presne treba dať nejakú kávičku, kedy jej majú dať okuliare, aby si o 3:00 po obede niečo prečítala. A ja tým, že som už vedela, že ako to tam chodí, že vlastne na to vôbec nemajú, ten personál vôbec nemá na to čas, tak som tomu pánovi potom povedala, že keď chce, aby tej mame bolo dobre, že aby ju tam nenechával. Snažila som sa to žiť, že som tam, pretože ma tam Ježiš poslal, že Ježiš je tam so mnou, ale v skutočnosti tá realita, keď žiješ každý deň, tak nie je to také jednoduché veriť tomu, pretože tá Ježišova prítomnosť nie je hmatateľná, my ju necítime, môžeme ju žiť len vo viere. Za ten rok, čo som tam pracovala, neviem, či bol deň, kedy niekto tam nezomrel. Skutočne tam veľmi veľa sa zomieralo, takže ja už som aj presne vedela, že keď som pozerala na tých ľudí, čo už boli na posteliach, že tento človek už zomiera a už som aj približne dokázala odhadnúť, že koľko mu asi zostáva života. A keď som upratovala tieto priestory, zvlášť som sa modlila za tých zomierajúcich. Vždycky, keď som bola pri posteli tých ľudí, tak som sa intenzívne modlila za nich. A raz som tak upratovala pri posteli jednej pani, ktorá už ležala, viac dní bola v takej kóme, takže už som vedela, že tá pani naozaj skoro odíde. A ona už asi 2 dní nerozprávala, bola už v takom bezvedomí. A keď som bola pri nej s tým mopom a modlila som sa, tak ona naraz otvorila oči a pozrela sa vedľa mňa. Ako som tam stála chvíľku a povedala, že je tu. A mňa to veľmi prekvapilo, veľmi ma prekvapilo už to, že vôbec otvorila tie oči, pretože ona už bola niekde inde predtým. A keď povedala je tu, tak bola som taká veľmi prekvapená a pýtala som sa, kto je tu? A ona stále pozerajúc na niečo vedľa mňa, povedala, že Ježiš. Tak vtedy ma naplnila taká bázeň a som to tak prežila, že si to neuvedomujem, ale že Ježiš naozaj tam so mnou je, že on naozaj tam so mnou pracuje. Keď je to také úplne niečo obyčajné, že upratujem,
ale Ježiš tam bol a on je tam stále, že on je tam aj vtedy, keď to nikto nepovie, keď to o tom neviem, keď o tom pochybujem. Keď som prišla na druhý deň, pani už nežila, už tam nebola. Bol to taký zážitok, ktorý mi dáva istotu aj do tých dnešných pochybností. Keď aj dnes mám také dni, že neviem, na čo to je dobré, si uvedomím, že naozaj ten nadprirodzený, neviditeľný svet je reálny a že je asi reálnejší než ten viditeľný, len my to nevieme, necítime, nevnímame.